Preteky králikov sú v našich končinách netypické. Nápad na tento netradičný šport pochádza zo severských krajín, kde je známy už približne 30 rokov ako relaxačná aktivita pre dospelých. U nás sú ale králičie dostihy populárne aj medzi deťmi a tínedžermi. V Čechách máme to nejakých 10 rokov, vlastne odtiaľ to prišlo a my tu na Slovensku nejaké tie pár roky, takže vlastne vyrastáme z plienok, uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Podujatie má druhý ročník, teší sa veľkej obľúbe účastníkov, koľko ľudí sa vám asi prihlasuje? No viete čo, minulý rok to bolo nejakých 16 závodníkov plus nejakých 30-45 králikov. V čom sa teda súťaží, aké sú kategórie a čo je pointa vlastne tých pretekov z pohľadu toho športového? Viete čo, to je doslova skopírovaný konský dostih, povedzme si na rovinu. Máme tam skok ďaleký, skok vysoký, máme tam parkour a máme tam aj rovinku. To znamená, že tu sú tam rôzne občasnosti, čo sa týka parkouru a aj čo sa týka rovinky. Na Kuchajde sa konal už druhý ročník pretekov pod záštitou Nového Mesta. Organizátori sú spokojní s návštevnosťou a tento rok aj s počasím. Celkovo sa pretekov zúčastnilo 80 králikov a 23 súťažiaci z celého Československa. Niektorí tréneri mali na podujatí hojný počet zverencov. Ja ich tady mám 12 dneska. Spíš začátečníků než těch jakože pokročilých. A v čom sa rozlišuje, alebo teda ako poznať králika začiatočníka od pokročilého? Tak samozrejme všichni králici musí začít skákať v lehké třídě. A z té lehké třídy se vlastně na základě bodů probojovávají do střední, potom do těžké a ve finále do elitní. Takže já tady mám dneska hlavní gro v té lehké třídě, tudíž začátečníci. A proč se věnujete trénování králíků? Čím vás to zaujalo? Já jsem vlastně léta cvičila psy a králičky jsem měla ráda a hrozně jsem se snažila, aby ty lidi pochopili, že králík není úplně prostě hloupé zvíře jenom na snědení a že se s ním dá dělat halda věcí. A pak jsem vlastně jednoho dne viděla dánské závodníky, co oni umí vlastně s králíky a strašně jsem se do toho zamilovala. Rekordérkou v počtě soutěžiacích králíků byla táto trénerka. Pod jej taktovkou ich súťažilo dokonca 16. Dozvedeli sme sa aj to, že v králičom hope nesúťažia len tak hociaké králiky. No a vlastne tenhle králik, zbýva mu jeden certifikát do titulu šampión a vyhral mistrovství v těžkém parkouru. A ako, koľko hodín denne sa venuješ tréningu? Vlastne trénujeme jedenkrát týdne, aby ten králik sa neunavil a aby měl furt sílu. A toto je aký šampión? Toto je šampion Bela z Jahutky a je to letošní mistr České republiky ve skoku dalekém. Soutěží ve rovinné dráze v elitní třídě, potom v parkouru těžké třídě a ve skoku do dálky. Takže soutěží se v čtyřech kategoriách, které to jsou? Je to rovinná dráha, parkourová dráha, skok do výšky a skok do dálky. Tu právě probíhá parkourová dráha. Vlastně rovinná dráha a parkour majú 4 úrovne. Základnou úrovňou je ľahká trieda, potom je stredná, ťažká a elitná. Práve prebieha stredná trieda. Po nej ešte bude nasledovať vlastne ťažká trieda. Tieto triedy sa rozlišujú v počte prekážok, vo výške prekážok a celkovo aj v tej náročnosti, že tá ťažšia trieda už je viac zamotaná a podobne. Vlastne ľahká trieda je do 25 cm, stredná do 35, ťažká je do 45 a elitná je do 50 cm. Po takmer celom dni súťaženia, kedy králiky a ich tréneri striedali behanie na slnku s oddychom v tieni, bolo v 8 kategóriách odovzdaných 24 víťazných pohárov. Dve ceny mali špeciálny charakter. Starosta Nového Mesta Rudolf Kusí udelil cenu pre najlepšieho slovenského a českého králika. Pre televíziu Bratislava Daniela Simanová.